A gameri, vítajte pri hre Doom na začiatku novej série na kanáli. Uhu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 
zdieľam s ľuďmi, s ostatnými gamermi, čo môže byť. Toto si nevšimnete, využívam toto ako intro, kým sa hra načíta do menu. To som, aby ste videli úvodné loga autorov. Nech je jasné, že to nie je moja hra. Oni to vytvorili a podobne. Každopádne ešte raz vítajte. Vítajte v pekle. Akože na kanáli máme viacero sérií. Máme tam Beast Inside. Máme ako horor, to je príbehové. Máme tam Red Dead Redemption 2, Zaklinača 3, Mass Effect dráme celú trilógiu. Máme tam Half-Life. To všetko sú parádne hry. Ale... no... povedal by som takto, ľudia. Je čas na poctivú strieľačku. Je čas na strieľačku, ktorá sa nestará o príbeh, aj keď tam je príbeh. Ale... je čas na hru, kde riešite len streľbu, kde masakrujete démonov a robíte všetko okolo toho. Ale nestarajte sa o príbeh. Je tam trošku, keď ho budeme hľadať, aj si ho ukážeme. Ale... čakajú nás démoni, brokovnice, streľba. Takže ešte raz vás tu vítam pri tejto sérii, snad sa vám bude páčiť aj táto prvá úvodná epizóda. V popisu videa je pár odporúčaných kanálov. A len ak to náhodou neviete, tak tradične budú epizódy od 25 do 50 minút, približne budem sa snažiť okolo takej tej polhodinky. Prvá epizóda bude asi trošku dlhšia ako tá polhodinová, nech sa uvedieme do deja a podobne. A dôvodom, prečo hráme túto hru, chcel som pôvodne hrať niečo iné, je, že za približne mesiac a pol vyjde Doom Eternal, to tu priamo vidíte, 20. marca. Myslím, že u nás o pár dní neskôr, alebo neviem. V podstate do tohto dátumu by som rád dokončil Dooma, to prvý diel, lebo tento Doom Eternal pokračuje priamo v Doom 2016 a ten budeme hrať na prvý pocit. Teda v zmysle, že nebudem nič hrať dopredu, budeme to poznávať spolu a spolu sa pri tom zabavíme pri masakrovaní démonov a podobne. Doom 2016, túto hru som už hral. Ja, pozadí už ide samozrejme parádny soundtrack, ako vždy. Ale už nebudem zdržiavať. Každopádne chcem do tohto dátumu, ak sa podarí túto hru dokončiť, takže možno budú trošku dlhšie epizódy. A chcem, aby ste mali ten prolog, túto prvú kapitolu, aby ste vedeli, čo sa stalo predtým. Ako vidíte, ja tu mám svoj save. Hral som to naposledy v 2016. To som to skúšal na Ultra Nightmare, ale my si zahráme úplne novú hru, ako keď nemáte nič vyzbierané. Lebo tu sú už také kolektívy a všetko vyzbierané, takže na to teraz kašleme. Dáme si úplne novú kampaň, kde nie je nič, aby ste videli, ako sa zbierajú kolektívy. Nebudeme to totálne zbierať na 100%, nebudeme sa zdržiavať, proste ideme na to si to užiť a strieľať démonov. Takže ešte raz, vítajte v pekle a dáme si Ultra Violence obťažnosť. Jaj, poďme na to! Budeš chodiť nekonečne cez tieňové reálmy, cez tieňové dimenzie. Budeš stáť proti zlu, kde všetci ostatní zlyhali. Nech tvoj smet po odplate nikdy nie je ukojený. Nech krv na tvojom meči nikdy nevyskne. A nech ťa nikdy viacej nepotrebujeme. Korax, vstup 7, pomoč, 2.17. Ľudia, tešil som sa na toto. Brutal, without mercy, but you will. O, áno, my budeme horší. Áno. Oh yes. Veľa hier potrebuje intro alebo prolog. Doom to nepotrebuje. Doom začína tak, ako začína a tak aj bude pokračovať a končiť, ľudia. Okamžite búchačka, ideme na to.
Ohohoj! Uhuhuhuj! Prvá sekunda a máte okamžite zbraň. Pištola, všetko. Samozrejme, nebudem nič spoilerovať, čo sa bude diať. Ja iba tu teraz skúšam. O, krásne plynulo mu to beží. Viac ako... Veda 160 FPS! Oho! Samozrejme, sme len na začiatku. Dobre, máme pištolku. Ktorá má neobmedzenú nábojov. Ideme na to. Dobre. Stlač to tlačítko. A, trošku príbehu. Očividne sme boli v tomto sarkofágu. Nevieme prečo ešte. Musíme to... Ako containiť, musíme to uväzniť, musíme to zadržať, aby nikto... Aby sa proste odtiaľto nedostal. Tu sme ležali. Prečo? O tom sa dočítame. Ne, fakt nebudem nič spoilerovať. Ak náhodou vy máte niečo, čo chcete povedať v spoileroch, tak napíšte tam spoiler v komentári. Pokojne sa môžem o tom baviť, ale ak náhodou niekto túto hru nehral, nech z toho má zážitok. Oh, ale ešte nie sme úplní ľudia. Je čas sa poriadne obliecť. Pretorské brnenie. Uf. Ja sa tak teším na Doom Eternal. Preto máme túto prípravu. No, to je ono. Tak, vyčisti si helmu, daj si ju na seba. Hohoho. Tak. Oh yeah. Oh yeah. Démonická invázia prebieha. Status. Nemôžeme nič zistiť, čo sa deje. Satelit je offline. Nemôžeme zistiť celkový... Priebeh invázie, ale to nevadí, máme pištol. Nemôžeme zistiť príčinu invázie, teda kde začala a podobne. Aj sakra. Ale ticho, Samuel. My to vyriešime. Á, tu to máte. Takže voláme sa Doom Marine, ak to náhodou nepoznáte. Tam toto máte taký kódexy, ktorý tu... Praetor Suit, vylepšovanie Praetor Suit. Samozrejme, vylepšovanie zbraní. Celkovo našho arzenálu. Mapa. Čo, tá mapa bola vždy... super. Sakra. Jasné. Ako neotočím. Ja som to nehral 2016, takže... Musím sa do toho aj ja dostať. Ó, krásne plynulo to zatiaľ ide. Uvidíme, či to bude pokračovať. Dobre, takže... Kde bol ten kódex? Hej! Hej! Tu je ten kódex. Artefakty, pištolka. Doom Marine. Ja vám to tu iba takto ukážem. Ak chcete, tak si to zapauzujte a prečítajte. Proste ide o to, že preskúmavali na Marse. Sme na Marse. Samozrejme to nie je prekvapenie, to nie je ani spoiler. A našli tam... A keď niečo skúmali, našli záhadnú hrobku, kde bol niekto podobný človeku a záhadné brnenie. A hra ide krásne rýchlo. Dobre, pripravte sa, toto je zbesilá akcia, ak to nepoznáte. O! No jasné, glory killy. Toto budeme používať. Oh yeah! Dobre. Glory kill vlastne znamená, že keď niekoho trošku oslabíte, tak mu môžete dať takýto zakončovací útok, čo máte životy a muníciu. Toto sú vlastne possessed, to sú ľudia posadnutí démonmi alebo ako. Tí samozrejme, to sú najzákladnejšie peťa. Vtipné je, že môžete niekam nasmerovať ten glory kill, takže vždy to bude iné, ak dáte inú časť tela. Oh yes, oh yes, ľudia. Poďme s... Oh. Poď ku mne, zlatíčko. Brokovnica! Uhuhuhuhuj! Potrebujeme predsa arzenál, že? Bojová brokovnica. Oh yes. Oh yes. Hej! Ale otvorte dvere, ja chcem ísť ďalej. 20 nábojov, super. Na rozdiel od pištole už nie je neobmedzená munícia do brokovnice. Á! Ale ty! Ako sa voláte? Impovia, vrhači ohňa, plúvači, všetko. OK. OK, ľudia. Tak, poďme.
Tak. Oh yes. Dobre, takže F-ko mi je útok zblízka, paráda. Najprv to tu vyprázdnime, dobre, dáme pištolku najprv. OK, OK, hohohohohoj. Zatiaľ žiadna hudba, čo mi trošku vadí, ale to nevadí. Ospravedlňujem sa, ak zvuk je možno trošku vzhlasitejší. Ja trošku zastávam aj ten názor, že treba počuť let's playera, ale budem to upravovať samozrejme medzi epizódami, aby to bolo čo najlepšie. Hlavne si treba užiť akciu. Dobre, takže zbieranie života, munície, dobre. Tak. Ako ste si všimli. Area je uzamknutá, oblasť je uzamknutá. Musíme sa zbaviť Gornesta. Toto je Gornesto. To je, myslím, že niečo ako démonský portál, cez ktorý sem prichádzajú démoni. A musíme ho zatvoriť, čo samozrejme spôsobí, že na nás zaútočia. Oje! Oh, yeah. Gornesta, ak si chcete prečítať? Je to, ukážte, je to tu napísané? Gornest? Áno, miesta s energiou umbilical cords. Oh, fú. OK. Tak, kde ste? Ha ha! To je ono! Hej! Tak. Dobre. Dajte mi zbroj, zelené časti sú zbroje. Oh! Previd! Tak poď! Kde ste impovia? Akože samozrejme problém je, že nemám plnú výbavu, ktorú mám v tom druhom save. Ale čo by som nespravil pre lepší let's play? A viete čo, treba si zase navyknúť na tie zbrane. Takto by som mal výhodu. Ej! Tak poď! Oh. Ešte sme neskončili. To je smola. Problém je, že nemám muníciu. Nevadí. Ale už máme. Všetko vypadáva z nepriateľov. To sa mi páči. Žiadne prebíjanie. Žiadne trapoviny, ľudia. OK, prvá prekážka je za nami. Počkať. Mali by som toto prezrieť, či tu nie je náhodou nejaká zbroj. Akože vtipné na tejto hre je, že váš Doommarine, Doomguy, alebo ako ho pomenujete, to je jedno, primárne beží. Vy na shifte máte chvôdzu. On primárne beží. On je proste nezastaviteľná mašina na zabíjanie. To, čo sme tam hovorili na začiatku, on je ten hnev. Nemôže opustiť miesto? Nevyšlo ti to. Dievča. Takže je to primárna mašina na zabíjanie démonov. To je jeho celý zmysel. To je jeho účel. Tak. Ale na čo sa odísť z tohto našeho väzenia? No áno, si zodpovedný z časti. Určite. Lebo si riaditeľ. Pre zlepšenie ľudstva. No iste. A to bolo len úvod, ľudia. A už je tam tá muzička, to je ono. Fakt si mi chýbal Doom. Vítajte na Marse, ľudia. Už oficiálne, aby sa nepovedalo, že neviete o tom, že ste na Marse. Tak. Myslím, že by tu nemal byť fall damage z určitej vzdialenosti, jasné, iba impact compensation. Akože myslím, že ak z prílišnej výšky skočíte, tak vás to ešte zabije, ale vo väčšine času, alebo no, akože sú tu miesta, kde keď padnete, tak padnete do čiernej diery a tam vás nezachráni nič. OK, čo tu máme? Jasné, toto sú nejaké o prostredí. Ja to budem asi ukazovať, len aby ste si to prípadne mohli by zastaviť a prečítať. Hovorí to o tomto zariadení UAC, čo je spoločnosť, ktorá tu má túto kolóniu alebo zariadenie. Ono je to skôr výskumné stredisko ako kolónia. Prebieha tu výskum mimo dohľad zeme. Áno.
Tak. Chlapici. Prišlo zúčtovanie. Oj. Toto už je nejaký väčší previd. To sú posadnutí vojaci, teda bezpečnostné jednotky. OK. Na tých si už treba dávať pozor, tí už trošku opetujú palbu. Hej, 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 hej! Tak! Ow! Ej! No dobre, ťažšia obťažnosť. Tak znovu a lépe, čo ľudia poviete? Hehehe, akože tejto hre treba byť... Treba byť rýchly. Treba byť NE! Treba byť nemilosrdný. A! Život! Ber ten život, strebávaj ho, mne to je jedno, Doomguy. Tak. Ja som ťa videl. Tak. Mám ťa. Ešte kde sú? No jasné. Impovia. Tak. Tak. To sú radosti. Pekelné hrádky. Samé radosti. Oh. No, chce to trošku viac zbraní už samozrejme. Oh. No čo ty? Oh. Ty ideš na mňa takto ručne, imp? Ty si takto trúfáš? OK, máme checkpointík, zvládli sme. No vidím, že tie prestrelky budú drsné, ale... Nebojte, medzi tým začneme vylepšovať aj našu zbroj. Uhuhuj. To tiež nie je spoiler. To sme si ukazovali predsa v tomto displeji, že vylepšovanie zbraní, vylepšovanie obleku, takže snaď hej. A v najhoršom znižíme obťažnosť, ak by to príliš nešlo. Ale sám sa chcem trošku vyvyklať, aby som sa pripravil na ten Doom Eternal, ktorý prichádza o ten mesiac. Uhuhuj. OK, myslím... Iba hľadám muníciu a liečenie na život. Lebo väčšinou sa do oblasti nevraciate už v re. Raz a navždy ste v jednej oblasti. Jasné. Hľadanie kľúčov a bezpečnostných kariet. Dobre si pamätám, hen tam je jedna. OK. Tak. Tak, OK. Daj nám tú kartu, chlape. Ty už ju nepotrebuješ. Tak. Nebolo tu niečo ozaj? No jasné. Tu vidím niečo. Akože chcem vám ukázať nejaké kolektíbly, aby ste vedeli, čo sa tu dá zbierať. A toto sa tu dá zbierať, takíto chlapíci. Hehehehe. Akože ono je celkom možno dobré aj tie veci niektoré zbierať, ak to pôjde, lebo nám to dáva tie tokeny, ktorým vylepšujeme predmety, zbrania, všetko, takže access granted. Tak. Oh, granáty. OK, čím mám granáty? Čím hádžem granáty? Prostredným tlačítkom myšky a sú neobmedzené, teda dobíjajú sa po určitom období. Ej. Chlape. Dobre, chcelo by som vyskúšať tie granáty. To. Akože, títo zombíci už dávno nie sú hrozba. Odkedy prišli impovia vojaci. Takže si treba dávať pozor. Nech vás radšej zabije imp ako niečo takéto. Tak. OK. Tu by mal byť... Čo sa deje? Už po mne zase idete? Počkať. Nebol tu niekde. Akože problém tohto Doomu, len tak dopredu poviem, bol, že pred vydaním sa všetci báli, či dopadne dobre.
lebo úplne pôvodný Doom z 90. rokov, alebo z koľka tých, neviem presne, ospravedlňujem sa za to. A máme celú mapku úrovne. Tak, to je proste legendárna hra, ten pôvodný Doom. A všetci sa proste báli, lebo párkrát bol odložené vydanie, reštartovaný vývoj, nikto proste nečakal, že sakra, ako dopadne tento Doom. A dopadol výborne, je to proste akcia za akciou. Dobre, takýchto typkov keď nájdeme, tak im zoberieme takto čip. A ten čip nám umožní vylepšiť si oblek. Dobre, čo tu máme? Takže výbušné barely a prostredie nám udáva menej poškodenia, to sa hodí. Automat reveals exploration in terms, jasné. Ukážu sa nám tie zberateľské predmety. To nás priamo tak nezaujíma, lebo to možno urobím poza kameru, viete, že si zopakujem úroveň a dokončím to medzi epizódami, ale zatiaľ uvidím. Nechcem to príliš spamovať. Dobre, vylepšili sme si. Výbušné barely nám dajú menej poškodenia. Dajte mi mapu. Takže pôvodný Doom, ešte by som toto povedal. Elitní strážcovia, takže dopadlo to výborne, je to proste frenetická akcia. Taká, niekto povie, že bez ducha, ale je tam ten príbeh pozadí, len je to skôr ako Dark Souls, že ten príbeh musíte nájsť. Musíte ho hľadať, ale je jasné, čo hrá v tejto hre Primum a nie je to príbeh. Je to táto akcia, tieto krvavé veci. OK, takže hej! Impact 1. V poriadku. OK. Aby sme si to zopakovali. Tam treba ísť, myslím. Hore máte. Neviem, dúfam, že to je dobre vidieť, ale hore na displeji máme ukazovateľ. A tam treba ísť. To je také, aby ste vedeli trafiť. Ale počkajte, aby som... Videli ste tam toho previta? Toho droníka? Ten previt... On má vylepšenia zbraní, on proste, keď ho chytíte, vďaka nemu si môžete vylepšiť zbraň o jeden modul. Do keľu! Dosť mi ubližujú. Počkať, ja vám chcem ukázať ešte jednu vec a pisťu s tebou. Ty, oni mi nedajú pokoj. Dobre, checkpoint. Toto by som chcel otvoriť. Lebo tam je taká jedna zaujímavá vec, ak poznáte z pôvodného Dooma. Tu niekde má byť páka. Alebo si to zle pamätám. No som kus vola, ľudia. Tu je tá páka. Priamo pod nosom, bisťu pre mňa. Každopádne, ak ste hrali pôvodného Dooma, alebo poznáte, tak určite sa tu zasmejete. Lebo sú to takéto easter eggy, ktoré pripomínajú pôvodné levely. Pôvodné levely z tradičného Dooma. Len teraz mám problém, že nemám tú muníciu, bisťu. Potrebujem muníciu. A potrebujem aj život. Yes! Tak! Hohoj! Tak, to aktivujeme. Hohoj! Akože to vám dáva možnosť zahrať si pôvodné levely v tejto starej grafike. Hehehehe! Ale ja nemám muníciu. Dobre. Každopádne som rád, že som vám to mohol aspoň v tejto úrovni ukázať. Ideme ďalej. Pokračujeme. Chcel by som dokončiť tejto epizóde aspoň prvú úroveň. Takže poďme na to, nezdržiavame sa. Kam zmizol ten droník? S tým vylepšením zbrane? Priamo pred nami. Ja vlastne to je, áno, to je ukážkové. Oni sa ale vždy schovajú. Prevíti všade. Sakra, ako s tým môžem hýbať dookola? Ja aj pravím tlačidlom, iste. Tak, chlape, čo si dáme? Charge Burst alebo explozívny náboj? Dávaj sem tú explozívku. Pusti to! To je ono! Tak. A teraz máme sekundárnu streľbu.
že vypálime explozívny náboj, čo sa nám bude veľmi hodiť. Á, už idú. Už idú. Prevíti. Ow! A táto je veľmi dobrá na týchto strelcov. No čo je impaku? Ty. A ďalší impak. No jasné. Tak poď. Tak poď. Tak poď. A mám aj teba. Tak. Tak, doplníme muníciu. So zdravím sme na tom relatívne dobré. Prešli sme všetko. O, tu je niečo. Hovorím, že nebudeme to zbierať všetko, ale kým sú ešte tieto úrovne také jednoduchšie, tak sa poďme pozrieť. Môže tam byť nejaká munícia a podobne. A hlavne zbroj. Tak, čo tu máme? Aj ďalší entry k tejto oblasti. Vítajte na Marse. Pardon. Jaj. To je ten prach na Marse. Á, dobre. To si keď tak vyprečítajte. Ja si doplním život. Máme poriadnu zbroj, máme muníciu. Ideme. Chce to ďalšie zbranie už, ale samozrejme. No čo ty, dronik? Prepáč, že som ti to zobral tak na silu, ale... Vieš, potrebujem čo najlepšiu výbavu teraz. Nemám čas o tom s tebou vyjednávať. OK, tu bolo niečo? Nie, tu sme to preskúmali, takže ideme hore. Paráda. Oh yeah. Tak. Checkpoint dosiahnutý. OK, našťastie checkpointov je tu vždy veľa. Ja som vás tam už videl. Prevíti. Tak čo, príde aj ďalší? Tak poďte. Mám tu výpredaj munície, impovia. Tyjo, pozrite na neho. A ja teraz dostrelím. Ej. Ej. Vysťu. Sakra. Glory killy, poďme. To je ono. Hehe, trafil som ťa. Sakra, zabudol na tie granáty. No poď sem. Keď tak po mne túžiš. Aj, tie munície sa míňa, ľudia. Ale nevadí. Všade naokolo je munícia pre nás. Ako sme ďaleko? OK, do konca prvej úrovne máme už blízko. Hej! Ale vy všetci ste ma prišli pozdraviť, vy ste milí. Vy ste strašne milí, no v poriadku. Tak. Krv démonov, nech je všade. O, tam nevyskočíš. Revit. Vy ma snad chcete naštvať. Čo sa deje? Tak. Hej! Yes! Trafil som ho. Aj tu je nejaký, no iste. Wow. OK, daj muníciu. Tak. Teba sa zba... Ty, ale impátor jeden, poď ku mne. Tak, vylez. Oj! Ej. Á! Tam máte granát. Nesmiem ho za na nich zabúdať. Hohohohoj. O. Dobre, nejaká zbroj. Kde je? Á, previd, hore. Máš high ground, čo? Aspoň si myslíš, že máš high ground. S Doomerinom nemáte high ground, ani low ground. Tam si sa mal zachytiť, chlape. Počkať, radšej to odpálim.
Nech to neodpália mne do ksichtu. To vždy je nepríjemné. OK, to by poslúžilo. Dobre, checkpointík. Huj. Tu si dobre pamätám, jasné, zbroj a všetko. Akože jasné, to, že som to žral predtým, mi dáva trošku výhodu. Lebo si približne pamätám, kde sú nejaké bonusové veci. OK, hodil som granátu, ale to nevadí. Tak, poďte ku mne, miláčkovia. Vlastne budeme mať všetko vyzberané, alebo nie? Čo máme tu? Počkať, ja seba pozriem, či tu niečo je dôležité. Á, tu sme vynechali figurku. Viete čo, poďme po tú figurku. Už sme na konci úrovne. Už myslím, že sme všetko vystrelili, takže doprava. Hej, viem, kde to približne je. Tak, to by malo byť. Aj tamhle. Yes! Tak poď ku mne. Chlapíku. Dobre, granáty máme. Upgrade point, výborne. Upgradeovací bodík na zbraň, OK. Reduces the recharge. Zrýchli prebitie schopnosti. OK. Ale aj pištol by sme si mali vylepšovať. Lebo pištol je taká naša posledná záchrana, viete, takže dáme jeden bodík do tohto. To sa vždy hodí. Môžeš sa počúvať rýchlo, kým máš ten nabíjací... Kým sa nabíja ten výstrel, OK, alebo zmenší sa čas, OK, radšej ten zmenší čas. Ukážte. No to už je iná rýchlovka. To je iná rýchlovka, ľudia. OK, dobre, tak poďme na záver. A tým vlastne ukončíme aj túto epizódu. Spravením prvej úrovne. Myslím si, že to tak budeme držať, že asi jedna úroveň, jedna epizóda. Bude samozrejme záležať od dĺžky. Samozrejme, že teraz som zabudol, kadiaľ mám ísť, a toto sa mi páči. Brokovnicu nebudem skúšať, pretože tam šetríme náboje, samozrejme. Brokovnica je zatiaľ náš jediný nástroj skazy a utrpenia pre démonov. Je tu niečo? Už by tu nič nemalo byť, myslím. OK, máme všetko plno, paráda. Zdravím, a ja ťa vítam. To som rád. OK, ukončenie úrovne. A máme dokonca všetky tajomstva. Ale to nie je umenie, samozrejme. Dobre, tak sa pozrieme trošku, čo nás čaká. Resource Operations, stredisko zdrojov, riadenie zdrojov. Boli sme vypustení z našeho väzenia, poslaní proti zlu, nový cyklus začína. Objav príčinu demonickej invázie, najprv lokalizuj a nastav komunikačný satelít v centru operácií zdrojov. Dobre. Continue. Poznaj svojho nepriateľa. OK. Tak. Incoming vojskom. Hello, Vega. I am Vega, the sentient intelligence assigned to Mars. After running diagnostics on the Praetor suit, it appears that I can activate optional challenges that when completed, okay, yes, upgrading your arsenal at an accelerated pace. I have added a tracking component to your dossier. OK, takže teraz ste počuli Vegu, to je miestna umelá inteligencia tejto stanice. A on nám vytvoril, budeme mať ďaká nemu tzv. Mission Challenges. Tu máme mapku, tu už vieme, kde je vlastne, kde je nejaká stanica so zdravím, kde je kolektívu, kde je mapa, kde je brnenie. Argenceli, to si ešte vysvetlíme. Elite Guardi, to je na vylepšenie obleku. Field Droni, vylepšenie zbraní. Koľko je tu secretov, explorácia, to je za našu bojovú efektívnosť. A tu máme tie challenge. Napríklad tu máme zabij dvoch posadnutých, teda tradičných zombíkov v tomto svete, s jednou strelou z brokovnice. Alebo vykonaj 5 rozdielných glory killov na jedného posadnutého. Alebo nájdi 3 secrety.
Toto keď splníte, tak dostanete ďalší token na vylepšenie. Je to super taká vec, čo vás to nutí prehľadávať a podobne. Uvidíme, či to budeme všetko robiť. Každopádne myslím si, že na prvú epizódu to stačí. Sme v totálne novej úrovni. Máme obnoviť energiu a ten satelit. Takže ďakujem za pozretie tejto prvej epizódy. Snad sa vám bude páčiť. Ak áno, zanechajte like a komentár, prosím. Na budúce pokračujeme. Pozrite sa do popisu videa na pár počaných kanálov. Ďakujem za podporu. A peklo sa len rozbieha, gameri. Prajem príjemný deň, príjemné hranie. Majte sa.